Padre, je mi to ľúto, ale toto nie je práca pre teba. Z teba nikdy nebude Puma na konári. On bude také malinké mačiatko niekde na konári. Ale dobre, ja som vedel, že zlyhám. Ivanka bude nešťastná, bude, ja som úplne na nič. Ale nie si na nič, bohužiaľ, nie je na nič. Nie, veď. Pozri sa, tak to skúsiš na budúce. Čo? No, ja som sa tiež nedostal na prvýkrát. Fakt? Brázda, Chrabrenko, vy máte nulový počet zadržaných pašerákov, takže ste neprešli. Je mi to ľúto. Ja som sa snažil ja chytiť. Ja viem. Dmitro! Krásna práca. Vy jediný ste splnili úlohu na 100%. Preto dovolte, aby som vás privítal v našom elitnom týme PZ Krivé. Náčelníku. Gratulujem. Ďakujem. Ale ďakujem veľmi pekne. Berte si príklad. Hej, ja som o tom... Sníval. No, vidíte. Čo mi povie stará, keď prídem domov? Pozrite, ako sa teší. Krásne. Čo? Volaj za chránku. Volaj za chránku. Čo je? Čo je mu? Nebože, čo sme komu urobili?